Nemá počuť, dobre. Tak my vám veľmi ďakujeme, že s nami spolupracujete v týchto tanečných kolečkách. Budeme sa snažiť vás ešte chvíľku zabaviť. Aby ste si na chvíľku oddychli, napadol ma takýto jeden. Otec leží po takejto zábave doma. Strašne ho boli hlava na gauči. Synček môj, doniesol by si mi pohár vody. Jasné, otci, donesiem. Tak pribehol a plný pohár vody. Otec vypije ten pohár vody. Ako dobre. Za 10 minút. Synček, ešte by si mi doniesol pohár vody. Doniesol, ocinko, doniesol. A už ten pohár len tak do polovice bol. Vypil. Na tretí krát, keď už na neho kričí. Synček, doniesol by si mi ešte pohár vody. Doniesol, tatko, doniesol. A už doniesol asi len takto v tom pohári. Už mu to nedalo. A synček, prečo stále nosíš menej a menej tej vody? Vieš, oci, z vecka sa už viac nedá nabrať.
Prašov, že tento pán vytočil moju ženu, ja keby vytočil, tak mám tiký vlácnosť. Vy ste ho vytočil krásne, ako ľudia, mám to super. Sa vám to žiť pol deci. Nech sa páči. A vytočil si dierky? Áno, že som nešiel pre netancovať. No a keď pravím o tej zábave, že to ako si čo si. Raz, dva, raz, no neviem, už to bude možno, to poviem na štúdne. Keď vidím o tej zábave, koľko vás nechám oddychnúť. Manka mala 3 dcery, išli prvýkrát na zábavu všetkých pokopov. A už nevedeli, že ako by sa ráno dohodli, že koľko chlapov v noci mala, aby tatko nevedeli. Že dobre by bolo, keby si koľko razy použiješ vo vete k, toľko si mala chalana. Tak prišla prvá ráno, dobré ránko, mamo. No, aj v pohode. Prišla druhá, dobré ránko, mamko. No, idem za krajšia, príde najmladšia. Dobré ránko, mamko, keby každé ránko bolo ako toto ránko, tak potom kikiriki. Thank you.
na okončení kolečka veselú, aby ste si pohúkali. A za tedy nastavím túto slinu striebornú, lebo sa počerám, keď som dosud ako ničia. Bum! Dva, sídu. Kedy si som takto bol, keď som bol malý, som vravil kapustu s mamkou, ma zatlačila dosud a presne takto to znilo ako teraz. Tak musím na to pozrieť, aby som mal ešte dal pár teplých slov. A teraz vám dám aj pesničku. Keď si ja zaspívam pri mesiačku, tento pán na MDŽ ju poprosil tak na želanie pre tohoto pána toho. Nech sa páči. Thank you.
Ďakujem.